Od snehu po letné búrky. Deň, ktorý zaskočil aj meteorológov. Tak ako som včera avizoval, studený front dnes ukázal svoje čaro. Na mape teplôt môžete vidieť, ako sa od západu postupne ochladzuje a ako sa zrážky presúvajú smerom na východ. Slovensko malo prakticky celodenný dážď. Aktuálne zrážky slabnú, no ešte budú pretrvávať, aj keď už len vo výrazne slabšej intenzite ako počas dňa. Čo sa týka hodnotenia modelov, môžem povedať, že predpoveď vyšla výborne. Na väčšine územia padlo očakávaných 15 až 30 mm, najviac tradične v náveterných oblastiach. V Jasnej zatiaľ namerali až 45 mm. Najmenej na východe, napríklad v Prešove, len 1,7 mm. Teraz sa presunieme k našim susedom. V Česku sa približne po 14:00 vo výškach od 1000 metrov nad morom začal dážď meniť na sneh. Zatiaľ nemáme potvrdené údaje o výraznejšej snehovej pokrývke, no odhadujem okolo 5 cm. Na videu vidíte napríklad lázne Karlova Studánka, kde popoludní snežilo, ale bez výrazného ukladania snehu. A čo Maďarsko? Tam sa dnes odohrávali búrky, ktoré by sa nestratili ani v letnej sezóne. V centrálnej časti krajiny sa vytvorila väčšia búrková bunka a neskôr menší reťazec búrok. Tie prinášali silnú bleskovú aktivitu, vietor, krúpy aj prívalové zrážky. Čo sa týka vetra v Maďarsku, ten dnes dosiahol až okolo 110 km za hodinu, čo sa už blíži k sile orkánu. Objavilo sa aj viacero videí, ktoré zachytávajú veľmi dynamickú situáciu. Chcem to zakrinuť, ale existujú scenáre, ktoré vo mne vyvolávajú atmosféru zimy 1929, keď nástup zimy prebiehal úplne inak než v dnešnej dobe.